Ako sa voláš? Ako sa voláš? Ako sa voláš? Ako sa voláš? Happy Duet. A koľko máš rokov? 1, Nie. 2. 2. Yes. And 3. A ako sa volá tvoja sestrička? Ako sa volá tvoja sestrička? Abi. 2. Nie, ako sa volá tvoja sestrička? Kto je toto? My Duet. Maja Ďurik, áno. A koľko má rokov Maja? 1. 1. 1. Good girl. 1. Je- 1 rok. 1 rok. Áno. Mama. A povieš babke čosi? Mama. Povedz ahoj babka. Ajo, baka. Ahoj detko. Ajo, TikTok. TikTok. Detko.